Tak, pardon, ja som pomýlil, lebo ja som prvé natáčal video a mne sa jak toto sa vypol mobil, lebo ja som hral hru, minihru a mne druhé mobil sa mi vypol. Musel som reštartovať, tak prepáčte. No. Ďalšiu minihru, toto je pokračovanie nejaké by z tamtého. Ďalšiu minihru Uno, to som tiež uhral. Super. Tamto sa mi tak sekalo. Nechápem. Však Uno má byť, že Uno. Nie nejaké prasiatka a také veci. Nie. Ideme klasik. A ideme si zahrať klasik. No, start. Pardon, že toto video je také krátke. Na budúce urobím dlhšie, hej. A ja som prvé aj robil, že autíčko jak rozbiť. Ale sa mi dalo... neviem dať keby kamera, že dopredu, aby som natáčal predo mnou veci, no. Už hrajeme. Som ja na rade? Ja nie som na rade. Jej. Ťaha jednu. Jej. No, tak toto teraz bude dobre. No. Dúfam, že sa mi teraz nevypne. Super. Som mohol dať plus 2. Škoda. Nech dá, meníme smery. Hezuje. Jej. Môžem dať. Karma. No. Čom? Čo sa stalo? Toto neviem, čo sa stalo. Napíšem tam niečo. Hej. Ja idem, jej. Dám mi dve modré. Možno to vyhrám. No. A napíšte mi do komentáru potom, jakú hru si mám zahrať. No. Jej. Nemážem nič. Boj. Dám a červená. No. No, som tu. Pardon. Volala ma mama. Mám prvé miesto zatiaľ. Musím ťahať. Mám som červené. To som možno asi aj prehral. Jak? Dobre. Ja som? Nie, on je. Čo sa stalo? Čo mi? Chápete? Nechápem. Mám. Prehral som už. Dobre, timeout. No to bola posledná minihra. Dúfam, že sa vám toto páčilo. A vidíme sa u ďalšieho dielu. Tak čus.